No čo? Kedy ťa môžem konečne čakať? Čo? Čo, je to totálna diera, naozaj to treba vidieť na vlastné oči. Ale zase babenky sú tu akože fakt pekné. Inak počuj, tie babenky majú teraz svojich chlapov vo Fekyšiavciach pri takom jednom veľkom požiari, tak by sme to mohli poriešiť. O mesiac, prosím ťa, to môže byť neskoro, nie. Počuj, vieš čo? Dnes bol za mnou taký jeden, no, dipek z okresného riaditeľstva. Ty, ježiš, teda. To bolo ono? Dúfam, že sú celé. Poďme. Šáňo, Lojzo, počuli ste? Si tam? To ako keby vybuchol ropovod družba. Dobre, dobre, budem ti volať, hej? No. Čau. Tlačím ťa. No, počkaj. No poď, poď, tak toto je posledný krát, čo pašie. Mala si pravdu, ale už mi to chýbalo. Len či to počuli, toto celej dedine museli vypadnúť taniere z kredenca. Počuješ? Už idú, Roza, masti do tej jamy. Čo, kde? Išliš prvýkrát? To? Áno, prvýkrát. A posledný. Poďme. Môžeme? Ticho. Svetli pozor na tie opätky, nie že? Ich zlomíš. Neviem sa. Poďme. Dobre. Čakaj. Ticho. Rýchlo. Dobre, veď už ženy vo veku. Ja si viem. Poď.